to jest kurwa? U nás sú vypnuté neóny. Počúvaj, u nás nesvietia neóny nič. No. Toto, Kika, ja som to predpovedal. Takže Pohoda festival sa majú na čo tešiť. Hej, ale určite to išlo cez Trenčín. No. Áno, no. Dovedeme. Ty kokot, ale jak to ide? Jaký lejak aj vietor, všetko ide. Aj sa blízka, to je ono, toto sa mi páči. Ale aj tu sa riadne blízka. Však ale to je ešte ďaleko. To je to, čo tam máte. Ja to mám tu všetko. A však ako áno, no. Hlavne nech mám dobré zábery na zrkadlovke. A kúkaš tie blesky, čo ti ukazujú? No ja sa pozerám na tie blesky, jasné, že... Ja len iba držím zrkadlovku a pozerám sa. Ty kokot. Tak, toto už bolo ono. Tak, ty kokot. Ty kokot. Tuto už tie sa riadne blízka, aj u vás, Topolčak, u vás, čo sa blízka Topolčanok, tak sa blízka aj tu. No tak toto bola riadna šleha, to si videl, jak to išlo cez toho neba? No ja som to videl toto. Ťahavúčky. No, však u vás Topolčanok, keď sa zablízkne, tak sa... tak toto bolo dobré. Toto bolo dobré. Tak aj tuto to vidno, normálne. Čo sa ťahajú po nebi, ale to tam vy ešte nemáte. Máte len takéto svetielka. No ty kokot. Toto už je. Tu sú také proste šlehy cez oblohu. Aha. Ale teraz momentálne nie sú. Aha. No dávaj. Keď ti to chcem ukázať, lebo fakt niektoré sú to pecka. No však, jasné. To Aha. nie je také svetelka, tak nedáme.
Fúha, akože parádne počasie, čo vravíš na to? No zle piču, keďže chcem ísť preč na aute a teraz budú všade povedané konáre. A vieš, keď už ma to nebaví tu stáť, ešte tu dávam tak pár sekúnd a keď to neuderí, tak si idem láhnuť. No však. Ale fakt, že si láhnem a vidíš? No, vidím. Jasne. Dobre, už si ja videl. Nie, počkaj. Je to, a to spustil okazať? Jasne. Jasné, ale akože po piči úplne. Aj no, však akože však ja môžem popri kamerovaní aj s tebou volať, takže... No, ja si to musím pozrieť. Aha, jasne. A nechci sa mi udobne, sa to je zále. Aha, hej. Takže proste milujem takéto počasie a konečne takéto počasie prišlo. Lenže malo by riadne proste ráchať, vieš? Aj extrémne... Bude len vypršilo ešte. No. Dobre, mne však si volám budúci týždeň. Dobre, teda tak sa maj, Kikuška, a užívaj počasie. No, ja si nemôžem mať akorát tak kebaba do srdcia. Jasné. A je to tu super. Že? To bola teda veľká pekná. Kde? Vzadu? No, ja letí. No, táto by... Černé? Co to je? Trochu sa to už ťaha tak, nie? Tak možno je to. Musíte ísť pomaly. Už sa nevie nič, už sa udialo. Počkať. A blesky. No ja neviem, kde sú to blesky. Sú? Sú. Sem tam ešte je, tam vzadu. Srdiečka. Tam vzadu ešte sem tam volá, čo bukne, ale to už je také. Nič. Ale aspoň sa dá dobre dýchať. Táto je tam Úplne to začína, černé. super. Tento černé tam vyšlo. Hej, Čo? bude sa dobre spať. Keď som vlastne neviem, takom teple bol dneska. No, tam za tu polo. Tam bola... Ďakujem za srdiečka. No, to... No, to napísala, že to dobrý. No, to je čo? Že... Ničo do rytí, no, do rytí.
Či ja nemám moc rád búrky. No ja mám búrky veľmi rád. A ja. Rád si sadnem, dám kávu, cigaretku a pozrám. Ale búrky sa ja pekná. Na tým Moravciach. No, tam bola. No, Bola pekná. Táto. čo, však som bol na balkóne, som si prvý. Táto. No. Hej, na balkóne sme, no. Mhm. Na balkóne, na Jasno, balkóne. tam bola búrka. Hej, čo to je? A my sme také veľké myšky. No, v štvrtom poschodí sme, No. no. Zlaté Moravce. Tak, tak. Zlaté Moravciach. Mám úvodne, vtedy mi lačilo, zajtra ráno stávame. Viem, ale ja môžem mať čas, lebo mám prázdno. Ja viem, Ale ja neviem, či idem. ty asi ostaneš tu. No, tak si môžem radšej zostať. Tak sa ja Čak to s tým sa povie, že sa nebude zareagovať. Ja sa aj nepozerám dole. Len ja už viem, že keď som vysoko, tak proste mňa odhodne zle. Áno, ale ja som sa tiež bala pavúkov a už sa nebojím. No vidíš, ja som sa tiež bol policajtov, už sa ich nebojím. Aj ja. Tiež je zláko a tam človek išiel. No. A tam bolo svetlo a zláko, že čo tam išiel. Len pretože až o 2 ráno, aspoň sa bude najlepší spať, najlepší čas. Ale aj dneska sa bude dobre spať, lebo Aj tu u nás je, že do 20 má byť malý. Neviem, či je to 20 na 27. táto ale zajtra večer tiež bude. Janka Kruzláková ťa aj pozdravuje. Ďakujem. Pozdravuje princet Motuja, tak ju pozdravuje. Ahoj, ďakujem za srdiečko. Oni mi dávajú srdiečka. No, Koky? robí leje. Tiko. Týko, to kde ste v Zlatých Moravciach, už to začína. No i čo musí si to, lebo ja som si to tu užíval s vami. U nás bleský domy leje jak skrli. Aj tu lialo, ale ja neviem, 10-20 minút, ale viac. Áno, ale už to prestalo. Už Kde to ste v Zlatých Moravciach sme. Áno. Nie, ja padám. Už tu nič nie k videniu. Ak by náhodou volačo sem došlo,